Je ready, hej? Áno. Ja to vypadlo, takže nepočúva mňa. Dobre. Chceš ísť trošku viac do stredu? Čo? Chceš ísť viac do stredu? Sme pripravení. No, dobre. Dobrý deň. Ešte trošku bližšie? Dobre. Tak, je to v pohode. Tak najskôr. Krátke vyhlásenie, pani prezidentka, ak máte otázky, tak sa páči potom na slovenskom. Využila som práve svoje občianske právo a bola som voliť vo voľbách, komunálnych voľbách do miestnych zastupiteľstiev a starostov a primátorov miest a obcí a samozrejme aj do vúciek, teda do krajov, takisto poslancov a šéfov krajov. Myslím si, že to je veľmi dôležité. Tieto voľby sú možno trošku ako keby v tieni ostatných udalostí, ktorými teraz žijeme, ale sú veľmi dôležité. Samosprávy zohrávajú kľúčovú úlohu pri riadení štátu, pri organizovaní veci verejných. Ja som veľký fanúšik samosprávy a myslím, že ich vplyv, význam a dôležitosť sa veľmi dobre ukázala v období posledných kríz. Všetkých občanov Slovenskej republiky chcem povzbudiť, aby dnes využili svoje volebné právo a prišli k urnám a vybrali si svojich poslancov, svojich zástupcov, či už na miestnej alebo regionálnej úrovni. Ako hodnotíte možno výber toho dátumu, že to je teda počas tých jesenných prázdnin? Bol to dobrý krok alebo zlý krok? Ja myslím, že to ukáže až výsledné čísla ohľadom účasti na voľbách. Samozrejme, ponúka sa možnosť, že tá účasť bude možno z tohto dôvodu slabšia, pretože vnímam aj vo svojom okolí, že množstvo ľudí využilo tento dátum a predĺžené voľno na odcestovanie, alebo takisto, že išli proste za rodinami v súvislosti so sviatkom, ktorý nás čaká. Takže ťažko to hodnotiť dopredu, uvidíme, aká bude účasť. Podľa čo ste si vybrali kandidátov? Podľa rôznych kritérií na tej miestnej a komunálnej úrovni, ale aj na tej regionálnej, je to trošku jednoduchšie práve kvôli tomu, že veľakrát máme možnosť osobného poznania jednotlivých kandidátov. No a to je asi najsilnejší argument, keď máme s niekým dlhodobú skúsenosť, alebo sme mali možnosť pozorovať jeho prácu toho človeka, jeho osobnostnú integritu, hodnoty, schopnosti. Takže toto boli najmä kritériá, ktoré som ja uplatnila. Môžu tie výsledky volieb niečo napovedať o tej veľkej politike, ako na tom stoja? Budú ma zaujímať samozrejme názory odborníkov, ako to budú hodnotiť. Možno istý signál to môže byť. Zároveň by som ho nepreceňovala, pretože naozaj tá miestna úroveň, teraz myslím miestna, nie len tá mestská a obecná, ale aj tá regionálna, je predsa len bližšie k občanom a ľudia majú viac osobných znalostí a myslím, že tá stranická príslušnosť môže byť vodítkom, môže byť nápomocná, ale veľakrát nemusí byť to, čo rozhoduje. Máte pocit, že politici na tej národnej úrovni parlamentnej venovali dostatočnú pozornosť týmto voľbám, alebo je to skôr, ako ste aj spomínali, že vo slede udalosti to tak zapadlo aj v kontexte toho, že nevšimol som si, že by nejaké veľké výzvy boli zo strany iných ústavných činiteľov, okrem vás, na to, aby sa išlo voliť? Mrzí ma to, že tie voľby možno, že sú trošku v tieni iných udalostí, ktoré sú pomerne turbulentné. Rôzne typy kríz, vrátane vnútropolitickej krízy a nemyslím si, že je to tak dobré. Z tohoto dôvodu ja som vyzývala ľudí už včera, aby sa zúčastnili týchto volieb. Bola by škoda ich podceniť, bola by škoda podceniť ich význam, pretože ako som povedala, či už išlo o covidovú krízu, migračnú krízu, ale aj mnohé ďalšie lokálne problémy, ktoré keď vypuknú, samospráva je tá, ktorá prvá zaberie, je tá, ktorá pomôže. Ja navštevujem na každom jednom regionálnom výjazde samosprávy, stretávam sa so starostami daného regiónu a primátormi, primátorkami. Považujem to za veľmi dôležité. Som veľký fanúšik samosprávy. Sama som v nej dlhé roky pracovala a bola som poslankyňou zastupiteľstva. A naozaj samospráva je najbližšie občanom. Najlepšie dokáže rozumieť tomu, čo občania potrebujú. Samozrejme pri istých limitovaných kompetenciách. Mali teda politici venovať väčšiu pozornosť týmto voľbám? Ja si myslím, že áno, že si zaslúžia pozornosť jednak samozrejme občanov, ako som povedala, ale aj politikov. Prvý raz myslím, že to je spojené, čiže toto aký efekt prinesie? Takisto si to netrúfnem odhadnúť, uvidíme, ako to bude potom. Možno, že je to aj celkom dobrý, efektívny krok, to sa ponúka ako prvá varianta. Nenapadá ma žiadne znevýhodnenie, pre ktoré by takéto spojenie komunálnych a regionálnych volieb malo prinášať nejaké ako keby záťaže alebo defekty. Ďakujem pekne. Ďakujem. Pekný deň, dovidenia.